Ahojte, tu je Znak Lišák a vítam vás u ďalšej epizódky z Outlast 2 a jak ste videli minulú epizódu, viete čo sa tu na sakra deje za gangbang, prcičky, heretická verzia, každopádne chceme to dokončiť dnes, takže ideme rovno na to, poďme, čo sa môže stať. On mi vezme kameru a mne ešte k tomu padnú FPS-ka. Tá irónia. Čo by to sa krát puchnul do očí? Ja by som si užil s nimi tú svetovanú atmosféru. Blakeu. Čo si sa zase zasekol? To je Lynn? Jessica, ako vážne? Nemyslíš to vážne, že teraz má, keď je ten príbeh tak napnutý, tak ma vezmeš naspäť do školy. Kde sme? My sme v tej jedálni. Jasný. Počkaj, prečo ja držím iba večko? Odkedy smer určuje žen? No to je jedno. Tak Jessica, kam to bude? Počkaj, my sme mali, že? Ja už som štvrtak ako ona. Shut up a odpovede you are. She said to ask, didn't she? Maybe. I don't know. I just wanted to know. You're a nerd too. I know. OK. Nemám z toho dobrý pocit. Tu sa niečo musí stať. No tak, kde je ten kňaz? Ten sa to musí ukázať a vyskočí na mňa alebo niečo. Katolícka škola. A? You think your parents are home yet? No. Usually not until after dinner. You think I could come over? Yeah, sure. Why? Why what? Like, why do you want to come over? I don't know. Jessica? Oh, sorry, we... What are the two of you doing in here? I'm sorry, Father Loudermilk. We stayed after school for journal? We were just leaving. Let's step back into class, please. Blake? You're not in trouble yet, Blake. You don't want to get in trouble, do you? Just stay with me. I want you two to tell me what you were doing in here. Were you misbehaving? Do I need to call your parents? Jessica, do I need to call your father again? No, please. I only want us to be friends. Nobody's in trouble yet. Does one of you think you can make this right? Jessica? Jessica, look at me. Will you pray with me? Will you help me make this right? Why don't you go along home, Blake? Don't go. Did I interrupt something between you two? It wasn't like that. Then what did you want? You won't say? You know, shame is a gift from God.
let you know right from wrong. And what you want is very wrong. Go home and pray. Stay. I want you to stay. Blake, please. This is awkward enough. Nothing's the matter, but I need you to leave us. Don't. Don't. Everything's okay. You can leave, young man. Walk away. Vám z domova mám sa modliť. Zatiaľ, čo Jessica sa bude s tým kňazom modliť tu, ktorý trval na tom, nech odídem, ale Jessica ma prosila, nech neodchádza. Myslím, že teraz zistíme dôvod, prečo asi Jessica obesila podľa mňa ten kňaz, no čo tu celú dobu je. Tak trošku zneužíval svoje postavenie na nejaké nechutné účely, no uvidíme. Tak čo, stane sa niečo? Pane kňazi, myslím, že si budeme musieť pohovoriť medzi štyrmi očami. Aj keď neviem, či by som dokázal niečo... Aj ne, Jessica. Niečo spraviť, keďže som len štvrták. Jo, a on si vykračí. Dobre, dobre, on si bude vykračovať proste. On vie, že mu nikam jeho korisť neutečie. Ten to má na háku, ten proste vie, no. Pane kňazi, počkajte chvíľku. Mám s vami veľmi zaujímavú reč. Podľa mňa ide o to, že ju tak trošku znásilnil. A vyhrážal sa jej, že to povie mu otcovi, ako ste mohli vidieť, každopádne. Aj mne sa vyhrážal, že zavolá rodičov. Tak po ty svinia praskacka. Do... Čo to masakra za mňa? Prečo sú tu chlapi papanota? A Jessica tam nebola každopádne. Príbeh zo školy už asi je jasný, on ju znásilnil a tak nejako sa potom obesila a teda Blake si to neodpustí, že to bolo kvôli nemu, lebo ju tam nechal s ním. Každopádne tu na sa zrazu zjavili chlapi papanota a kúchali tam tých heretikov na kusy. Dúfam, že zabili aj Val. Budeme dúfať, že áno, lebo tá tam bola niekde s nimi a neviem, čo sa tu všetko deje. Ale vyzerá to, že sa všetko rozpadá. A ja zase nemám výdrž, Blake, ty si tak neuveriteľne nevhodná postava na takúto hru. Každopádne Val je asi down. S Jessicou vieme, čo sa stalo. A nevieme, kde je zase Lynn. Yeah. Jo, tu je Lynn! Paráda, tak vyzerá to, že všetko bude ešte v pohode. Jo, a teraz má za ročičku zase povedie ona, to je neskutočné. Wow. Vypadá to, že krvavý dážď ustúpil. Ale za to slnko vyzerá, ako keby šlo vybuchnúť. Ja to ja vediem, ja som iba držal večko, ale... Jo, táto sa mi páči viacej, Jessica tam iba večko, ale tu nás môžeme aspoň vybrať, kde pôjdeme. Takže Lynn, máš bod. Ja môžem to slnko natočiť? Ja môžem. No a nejako dlho otočíš Blakeu. No tak, čo je na tom také zaujímavé. Moment, Lynn, ja viem, že máš asi práve predporodné kontrakcie, ale musím si to pozrieť. Jessica? Blakeu, zás musíš osplietať Jessicu na miesto Lynn. Ja tak ten už žrabe totálne. Kadeľ. Lynn. Dobre, Lynn, ja som sa trošku stratil. Bol by som rád, keby si sa cesty ujala ty, lebo tá Jessica tam aspoň ťahala po chodbe. Ale ja tu na... Ja mám tušenie, kadeľ... Utečieme. Čo to bolo za blesk? Čo by blesky? No ale atmosféra hodne zaujímavá. Naposledy sme tak takto z Lynn utekali vtedy, keď nám ju Val vzala. A ty kráso. Jel. Nejaké tie kilovaty tu udreli. Yeah.
No ty kráso, ja si myslím, že ideme do veľkého finále, dámy a páni. Ne, nespadne blesk na ten drevený most, po ktorom chceme ísť žene. Saving? Vyzerá to, že ideme správnym smerom. A tie lesy, aké si sú tu vyrúbané, či sa mi to zdá? Ono viac menej, Nika a Nerda už sme zabili, Val je tiež down. Ešte Papanoc a Marta. Hehe. A Martu sme videli kedy naposledy, keď sme išli do tej kaple, že? It's dangerous, be careful, drop you doll. Jasné, Blakeu, vyhovor sa, že to bol ten blesk, že si sa zľakol. Dobre, Lynn, myslím si, že môžeme ísť. Ty v pohode, hej, dieťaťu inžení. Tu máš postel. Pohoda. Čo sa tak klepe ten obraz? Marta! Práve mi oblku a... No dobre, spomínal som, že som sa... Dobre, to tak švihni si, teraz si švihni, teraz si švihni, musíme trošku pridať, lebo Marta... To je s Papanotom! A ona chce to dieťa mŕtve, tým pádom aj teba vlastne, Lin, takže ide ti o život, by tebol sakra švihni. Vyzerá to, že sme sa aj zbavili. Hehe, aj tá Marta, to si nedá povedať. To si nedá povedať. Po každej utečieme, ale ona aj tak bude provokovať. OK, začínam tu trošku zle vidieť. Zadiaľ to nie. Zadiaľ to. Paráda. Poďme. Ja, znova ona. Toto sú jej tradičné nástupy na scénu, že prerazí nejakú stenu. Ako naposledy s tým vozíkom, čo sme sa tam trplali. Toto hra končí celkom slušne, no. Nemyslel som, že nás zabije zrovna Marta. Jojo. Tak už poď. Wait, what? Seriózne udral blesk do tej kostolnej veže a ten kríž ju predpichol? Pri nás asi stoja všetci svety. Ako má ten rúženec omotaný na ruke, to je úplne parádne. Jo, kresťanka, jak sa patrí. Ten krompáč... Môžem sa napríklad zobrať alebo niečo? Pekný svetielkujúci. Nie, no. Nie, že by som bol škodoradosný, ale Marta máš čo si chcela. Tak, keď dovolíš, my ideme porodiť antikrista. Teda, tu na Lini ide porodiť antikrista, ja budem asistovať. Tak, dobre. Val je down. Nick a... Počkaj, vlastne bol prvý Nick s tým nerdom sú down. Následne Val. Dúfam. Myslím, že by tam zabíjali. Teraz Marta. No, už ostáva iba Svetý Papanoc. Ten sa tu asi neukáže, čo? Marta to ide za každého počasia, aj keď tu je krupobytie blesky. Ona sa nebojí. Ale celkovo to, tá atmosféra, tie blesky, všetko toto. To vyzerá ako tá predzvesť toho osudného dňa, ako tvrdí Papanoc, keď sa narodí Antikrist. Všetko zanikne. A toto vyzerá byť ako sakra dobrý začiatok zániku. Okay, tak si trošku švihneme. Ďal to. Medzi tie stromčeky. Dokážeš to prejsť? Do prdele, Lin. No ešte dobre, že som sa s tebou nemusel montať celú hru, lebo ako... by sme boli ukrižovaní spolu, no. Wow. Bolo blízko toto. Saving. Čo zás? She's? Ako vieš, že šís? Bola na takomto nemocničnom teste, kde ti ukážu, či je to chlapček alebo dievča? Ne, Blakeu, nie, zás do tej kaple, no tak ja to zabudni. Keď sme tam boli naposledy, tak tam jednu ženu roztiahli na poli a ten chlap tam ostal prepichnutý, no, takže... O ty vole, tu už ale... Chcelo by to nejaká blesko z vody tu naťahať, lebo... Ja toto si myslím, že je dobrý začiatok konca. Všetko jednoho dňa končí, tak to nejako si predstavujem zánik sveta. Pán Boh sa asi hnevá, Antikrist sa blíži. Bola škoda, keby nás jeden ten blesk trafi, no. Tá hra by tak rýchlo mohla skončiť.
Ale nie, hlavným hrdinom sa nikdy nič také nesmie stať. Tak, poďme. Dúfam, že tam ešte stále nebude Papa Noc. Naposledy sme ho tam videli. Počkajte, ideme tým druhým východom? Že hej. Ej ja. Tu našiel teda tam Papa Noc. A kde je tá žena rozťahnutá, čo tu ležala? A počkaj, len vážne si chceš ľahnúť na tú mučiacú pomôcku? No, asi zúfale situácie žiadajú zúfale riešenie a... Okej, už som asi ticho. No zase robíš srandu do mňa. Počkať, čo? Že by koniec. Lynn said you haven't even kissed her yet. What? Like in Beauty and the Beast? Oh, you mean drama. The play. We're saving for the, like, actual night. Uh-huh. We are. Okay. We, like, cheek kiss. So, like, is she your girlfriend? Tell me, or else. Or else what? I got you again. That's the child, isn't it? My God. We're taking care of my children. But yours... I am powerless again. The child's too strong already. You've murdered paradise. God has gone silent. Since the storm, the birth. Who will he have if he destroys us all? Who will he have left to punish? I killed my children. All of them. Every last one. There's no more perfect faith than that. And still, God is silent. Kill that child if you can. If you love anything at all, crush its skull under your heel. I know God doesn't hear dead men. But I expect he answers them. Wow.
Takže Papa Nut nakoniec. Jak... Hej, poďme na to postupne. Jo, tento tu ostal. Tento tu ostal. Jak držíš to dieťa jednou? Papa Nuta si ideš tam točiť, okej. Okay. No. Ten sa nakoniec podrezal teda sám. Tak. Ako, dámy a páni, Lin je mŕtva, máme tu dieťa, otázne je, či ho tu máme, pretože Blake ho ukázal Lin, ona povedala, že tam nič nie je. Keď vezeme do úvahy trošku z reálneho sveta, tak väčšinou to trvá 9 mesiacov a nie jednu noc to tehotenstvo. To znamená, že podľa mňa to dieťa je ilúzia, ktorú... Hoci videla aj Papa Nut, ale môže to byť tým, tie radiovlny, nie sú to teraz vysvetlené. Podľa mňa to sú nejaké vlny, ktoré vám zore z tých ľudí robia magorov. Ako vidíte, Blake už je aj milý, Lin s Jessicou. A podľa mňa už má teraz také halušky, že vidí toto dieťa, ktoré práve drží. Hoci, je to len moja teória, každopádne búrka utichla, no. Hneď ako sa porodil. Ja mám teraz pocit, ako by sme išli niekde do neba, tá hudba taká. Čakám na nejakého aniela. No. Myslím si, že... blížime sa do finále. Ten obesenec tu. Bože môj, proste Outlast. Nie je to slnko stále väčšie a väčšie? A tie ohne na ňom? No ja neviem, či to mám zhruba komentovať, lebo ja si užívam tú atmosféru, čo tu práve je. Taký ten pocit víťazstva, hoci sme o všetko prišli. Všetci mŕtvi. Všetci mŕtvi, no. Všetci teda Papa Nuta. Až na nás. Ale... to sa môže ľahko zmeniť. No a sme štvrták. Znova sme v škole. A Blake. Asi zomiera, podľa mňa už toto sa deje len jeho v hlave. To slnko nechápem. Máme sa pokúsiť ju nájsť. Ja v kuchyni, tu sme ešte neboli. Ja a tu, dámy a páni, podľa mňa bude končiť aj pasáž v tej škole. Be happy. Ten krk... Jessica? Ty si istá, že si v pohode? Aj hlavu máš nejakú blečiu. Watchful savior, wash away. All I've been wrong today. Help me every day to be gentle, gentle. More like thee. No. Tým to nám končí Outlast 2, dámy páni. Ja... Znova,
Máme tu otvorený koniec, neskutočne, ako v prvom diele, to sme asi mohli čakať. Outlast 2 bol na dve také pasáže, jedna bola tá realita a druhá to, čo sa dialo v Blakeovej hlave, tej spomienky na školu, kde išlo pravdepodobne o to, že on tam nejako si nevedel vybrať medzi Jessicou a Lynn, s tým, že Jessica bola zneužívaná tým kňazom a asi aj niečo s tým otcom tam občas spomínali. A on ju vlastne nechal pri tom kňazovi, kde ten to potom zneužil a ona sa kvôli tomu obesila. Tým pádom si to Blake nejako neodpustil. Fú, to by znamenalo, že keď tu boli tie radiovlny, tak to boli nejaké spomienky alebo niečo, čo sa dialo len v Blakeovej hlave. Tam ako nás naháňal ten kňaz, ako sme boli celú dobu v škole, tak to boli len nejaké spomienky na toto. Potom tu bol ten reálny svet, kde najskôr sa snažíte nájsť tú kaplnku, kde uvidíte Papa Nota, blablabla, zistíte, že Lynn uniesli heretici a vzali ju do Minov, kde teda pôjdete druhú časť tej hry. Keď sa tam dostanete, ako dialo sa to hodne naraz, zomrela Val, potom Marta, potom Papa Not. Narodilo sa dieťa, ktoré podľa mňa nebolo skutočné. Lynn ho nevidela, Papa Not ho videl a za jednu noc asi dieťa len tak nebude, hoci ako... Hej, ono, je to taký ten reálny svet, iba sú tu všetci takí šibnutí, ale viac menej zákony, ktoré poznáme, teda zákony prírody, tu viac menej fungujú. Takže ja si myslím, že to dieťa bol preľud, kde vlastne vznikol len tým, ako už moc sme boli pod nátlakom tých radioaktívnych vln, alebo neviem, čo to vlastne bolo. A dá sa v tejto hre nájsť dopis, ktorý vám bude hovoriť, že čo sme videli, keď sme išli na ten raft, tak tam bola taká firma, to bol Murkov. Týmto je Outlast 1 a 2 prepojený vzájomne, pretože v Outlast 1 máte pod tým blázincom tajné labaky, kde vlastne Murkov robí experimenty na ľuďoch a potom tam vznikali henty záporáci. To isté je aj tu, tá továreň, odkiaľ išli tie vlny, bol Murkov a je to znova pravdepodobne nejaký ich experiment, kde no proste oni za to nejako môžu, že tu všetci boli na hlavu a tak, takže viac menej nevieme, ako to skončilo, slnko asi vybuchlo, alebo to bola atomovka, ja fakt netuším, čo to tam bolo, aj keď to slnko sa zväčšovalo, ale ja si myslím, že to už je len to, že sme boli pod veľkým nátlakom tých vln z toho Murkovu, lebo ako ste mohli vidieť, šibalo tam všetko každému teda, a Blakeovi stále viac a viac. Lynn umrela, Blake nevieme. Viac menej Outlast v kocke, no. Myslím, že to stálo 30 eur deň vydania od Red Barrel, samozrejme úspešný titul. A máme tam nejakých 6-8 hodín, záleží ako hráte, dobrej hororovej atmosféry. A to si myslím, že Outlast vie ponúknuť. Takže kto hľadá hru podľa týchto žánrov, tak Outlast vám určite bude vyhovovať. Hoci ako v jednotke zbierate batérie, myslím, že tam bandaže neboli. V dvojke už pribudli aj bandaže. Čo som tak počul, tak väčšinou s tým ľudia majú problém, ja som ich mal viac menej stále plno, aj tých batérií som mal po 8, neviem ako je to možné. A problém so zásobami som ako tak nemal. Jumpscare boli občas fajné, akože užíval som si tú hru. Príbeh chaosný, ako sa dalo od Outlastu vlastne čakať. Ale ako... Je to super hra, rozhodne. Za tú dobu ma zaujala viac ako napríklad taká Mafia 3, ktorej kúpu lutujem, to poviem takto, alebo Watch Dogs 2, kde teda ako nezaujal ma ten príbeh. A ako... To bol Outlast 2, no. Každopádne... Máme tu poslednú epizódku, takže chcelo by to nejakú novú sériu, ale ak sa vám toto vykopačilo, budem hrozne rád za každý like a tak podobne, čo sú komenty zdieľania, to je samozrejmosť, ja to nehovorím v každom videu, lebo už aj mňa by to otravovalo. Každopádne v popisku pod videom všetko dôležité, odkazy, rôzne kontaktné video, máte tam predošlé z tejto série aj minulé, aj playlist a... To asi tak všetko, no. Ďakujem moc, že ste si túto sériu mňa pozreli. Ja som si ju celkom užil. Ako
hodne dobré, občas som tu mal aj fakt silné jumpscare, kde som si... Jeden tu bol taký silný, že som to musel strihnúť aj sa vydýchať, to ako... To som dávno nevidel u hry, ako parádne, no. Outlast 2, parádne. 10 bodov, ja neviem, by som mu dal možno. Takto, pre mňa je topovka, to asi viete, Zaklinač 3 a... Kebyže Zaklinačovi dám 10 bodov, tak Outlast 2... By som takých 8 dať mohol, ja si myslím, že je hodne dobrá hra. Hodne proste parádny titul. Takže určite, ak bude znova po roku nejaké to DLCčko, ako to bolo u jednotky, tak by som sa na neho rád pozrel, prípadne nejaký Outlast 3 v budúcnosti. Určite by som sa ho vyskúšal. Takže ako, nesklamali no, Red Barrels, klobúk dole. Každopádne zatiaľ teda, ahoj.